Dobrý večer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se vysílá ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Dnešní webinář má název Zatím pracovní typováním do pekla. Je věnován typování, sázení, hazardu a hosty jsou jednak Zdenko Banci, interní auditor. Vítej. Ahoj. A potom Adam Kurila, u kterého je to delší, neboť on je klinický psycholog ze Centra pro léčbu drogových závislostí v Bratislavě a současně působí na katedře psychologie Filozofické fakulty Univerzity Komenského. Vítej. Ahoj, dobrý večer. Adam, budeš odpovídat jako první a otázka zní. Je na typování, sázení a hazardních hrách něco dobré? To je taká záludná otázka. Záleží od toho, že koho sa opýtame. Hej? Že prevádzkovateľia hazardu asi budú tvrdiť, že áno, a z rôznych dôvodov, nie len z toho, že to prináša zisk, ale často argumenty prevádzkovateľov hazardu sú aj také, že prinášajú zábavu ľuďom, že zamestnávajú ľudí a teda... Ty pracovní místa sú strašne dôležité. Oni by sa nikdy jinde nezamestnali určite. Věříme tomu. Dobře, pokračuj. A prináša to samozrejme zisk do štátnej pokladnice z daní, z hazardu. A aj samotní hráči, je väčšina hráčov, ktorí hrajú hazardné hry, tak netrpí poruchou v dôsledku hrania hazardných hier alebo nezažívajú nejaké vážne problémy. Čiže a tí tiež väčšinou hovoria, že to hranie je proste zábava, nejaké trávenie voľného času a podobne. Čiže z tohto pohľadu... Akože toto sa dá považovať za nejaké pozitívne aspekty hrania hazardných hier, ale keď sa na to pozrieme z toho druhého pohľadu, tak pre spoločnosť je to veľká záťaž z rôznych, akože v rôznych oblastiach. Aj štúdie ukazujú, že tie v úvodzovkách pozitíva, ktoré som vymenoval na začiatku, nevyvažujú tie negatíva. Že napríklad, keď sa pozrieme iba na tú finančnú stránku, tak príjmy z daní z hazardu, napríklad vo Švédsku, tvoria iba polovicu z nákladov na tie dôsledky negatívne hrania v tej krajine. A to sú náklady na liečbu. Ono navíc je to i o tom, že když by ti lidé neutráceli peníze za hazard, tak by si třeba koupili něco jiného, nějaké jiné produkty a jiné služby. A ti, co by prodávali tyto produkty a tyto služby, tak by také zaplatili daň. Takže v konečném důsledku na tom stát nevydělává vůbec nic. Asi nie. Tak by som hovoril, že je na tom skôr stratový, keď sa pozrieme na všetky ukazovatele, tak tie náklady dvojnásobne prevýšujú zisky. Zdenko? Zdieľam ten názor, ktorý povedal aj Adam. A myslím si teda, že naozaj, čo sa týka nákladov potom na sanovanie tých dôsledkov, ktoré sú jednak teda zdravotné, jednak finančné a zrejme tam nastávajú aj problémy v rámci rodín a rodiny. Takže určite to sú veci, ktoré sa veľmi ťažko vyčísľujú, ale v rámci spoločenskej hodnoty určite majú významné číslo, ktoré každým ušetreným alebo nenatypovaným eurom by boli určite vhodnejšie využité. Já jsem přemýšlel, proč lidé sází. Řeknu jednu teorii. Vy potom můžete říct vaše názory. V Římě se říkalo chléb a hry. Lidé chtěli hry. Lidé chtěli vzrušení. Vzrušení v tom smyslu, že riziko. Prostě nejsme už jako před 10 000 lety lovci, kteří zažívali každodenní riziko, každodenní vzrušení, když potřebovali něco ulovit a jednak měli vzrušení při lovu a jednak měli vzrušení, že nic neuloví a jejich rodina zemře hlady. Takže hledají to riziko někde jinde. To typování je možná taková náhražka adrenalínu, který člověk, asi typují většinou muži, takže o mužích mluvíme, potřebuje. Je to takový správný pohled? Zvedněte ruku, kdo chce na to reagovat. Môžem ja. Tých motivov je viacero. Áno, to vzrušenie je asi najčastejší motív, ale skôr ten pozitívny pocit, ktorý to vzrušenie sprevádza.
Čiže je tam taký pocit odmeny alebo uspokojenia z toho procesu celého. Vlastne aj hlavne automaty, ale v súčasnosti aj stávky, live stávky hlavne, a tá rýchlosť hry spôsobuje to, že neustále dostáva ten hráč malé, nepredvídateľné odmeny počas tej hry, čo je veľmi odmenujúce z takého neurobiologického hľadiska. Čiže toto je vec, kvôli ktorej ľudia hrajú, ale tam akože z takého širšieho pohľadu je tam viacero motívov, hej, že sociálny motív napríklad, že ja neviem, pri tej hre hazardnej sa stretnem s nejakými kamarátmi, porovnám si úspešnosť toho hrania a tak ďalej. A potom ešte nezanedbateľný motív je znižovanie nejakých negatívnych afektov alebo ich modulácia, alebo teda zlepšovanie si nálady, na čo hazardné hranie môže dobre pôsobiť. Je, že ľudia, ktorí zažívajú úzkosť, majú depresívne symptómy alebo ťažko znášajú nudu, tak to hazardné hranie im môže tieto negatívne alebo subjektívne hodnotené negatívne emócie trošku zmierňovať alebo meniť. Mm-hmm. Zdeňko, tvoj názor? No, tak ja si myslím, že, alebo ja som toho názoru, že vlastne výhra je každé euro, ktoré človek nevloží do typovania alebo stávky alebo akejkoľvek inej hry. Takže môj názor v tomto je, že naozaj tie financie alebo tie prostriedky ušetrené na tomto segmente určite sú, alebo mohli by byť významne posledujúce rodinné rozpočty. Mm-hmm. Ešte možno by som doplnil, prepáč, že samozrejme aj finančný motív je veľmi dôležitý a mnohí ľudia hrajú s vidinou zisku, ľahkého zisku peňazí, takže to tiež patrí medzi dôležité motívy. Je reálne, aby si tím niekto dokázal profesionálne uživiť na Slovensku? Typováním, myslím, na sportovní výsledky napríklad? Adam? Neviem. Nemám k tomu k dispozícii nejaké spoľahlivé údaje alebo dáta. Viem tak z rozprávania, ja neviem, pacientov alebo mnohých iných ľudí, že sú ľudia, ktorí tvrdia, že sa tým živia. Že sú úspešní. Nevylučujem, že je to možné. Len to musí byť človek, ktorý nemá predispozície na stratu kontroly nad tým hraním. Nie každý sa stane závislým od hazardného hrania a na to sú potrebné nejaké predispozície genetické, osobnostné tak ďalej. No a tí ľudia, ktorí tie predispozície nemajú a dokážu hrať tak, aby nestratili kontrolu, tak viem si predstaviť, že môžu byť úspešní. Problém je v tom, že to nikto nevie, že či má tie alebo nemá tie predispozície. Čiže tým, že pravidelne sa zúčastňujem toho hazardného hrania, tak výrazne zvyšujem riziko, že sa kvôli tomu dostanem do rôznych ťažkostí, prípadne, že sa u mňa rozvinie závislosť. Teď sa mne sa chcel říct a vypadlo mi to. Ale v podstate je pro společnost škodlivější typování a sázení, na které často vidíme reklamu v médiích, nebo klasické hrací automaty? Existují na to data, co je rozšířenější? Adam, možná ty? Ještě jednou? Data existují. V bežnej populácii je rozšírenejšie stávkovanie. Z ľudí, ktorí sa venujú hazardným hrám alebo teda na nejakej úrovni pravidelne sa ich zúčastňujú, ale to neznamená, že to musí byť denne alebo proste nejako intenzívne, tak 18% z nich stávkuje a 14% z nich hrá automaty. Mm-hmm. A to sa myslí aj online, aj offline. Čiže ten rozdiel nie je nejaký veľký, ale to stávkovanie predsa len trošku prevyšuje. Čo sa týka problémov v dôsledku hrania týchto jednotlivých typov hier, tak v liečbe vidíme, že povedzme pred 5-6 rokmi tvorilo asi 70% našich pacientov, ktorí prichádzajú do liečby kvôli hazardnému hraniu. 70% z nich boli hráči automatov, väčšinou v kamenných prevádzkach. Mm-hmm. Čiže dominovali výrazne v tom zložení pacientov. V súčasnosti je to menej ako polovica a viac ako polovica sú hráči, ktorí stávkujú online. Uh-huh. To má viacero vysvetlení, že prečo to tak je. Z môjho pohľadu taký najdôležitejší faktor je, že to stávkovanie sa presunulo online, čiže je dostupnejšie, ale to isté platí aj pre automaty, čiže
to úplne nevysvetľuje tú zmenu. Čo vysvetľuje tú zmenu je, že čo sa týka potenciálu vyvolať závislosť, tak tie automaty mali oveľa vyšší potenciál v minulosti z toho dôvodu, ktorý som už spomínal, že tá hra je pomerne rýchla a poskytuje za krátku dobu veľa takých malých ako keby odmien, hej, alebo malých výhier, plus všetky tie ďalšie charakteristiky tej hry, ako svetlá, zvuky a podobne. No a tie stávky na športové zápasy to začínajú trochu kopírovať, alebo začínajú sa tomu podobať, pretože tým, že je to online a existujú tzv. Live stávky, tak tá hra môže byť veľmi rýchla, takisto ako pri automatoch. Hej, že ja niekoľkokrát za jeden zápas proste môžem v súčasnosti si staviť na čokoľvek, hej, že kto dá ďalší 15, kto dostane žltú kartu, koľko ich bude tých žltých kart, rohových kopov a čo si proste zmyslíme, tak na to sa dá staviť. Stavím na to, prehrám nejakú sumu, chcem ju vyhrať naspäť a stavím znova na niečo podobné, hej, alebo na niečo iné. Čiže výrazne sa zrýchlila tá hra aj v prípade stávok, čo kedysi to bolo tak, že som podal niekoľko zápasov a musel som niekoľko dní čakať, kým som sa dozvedel. Šiel si do nejakého obchodu, tam ti dali razíko s lístečkem a měl si lístek sazeno. Toto je z môjho pohľadu jeden z dôležitých faktorov, prečo aj to stávkovanie sa stáva viac rizikovým z pohľadu rozvoja závislosti. A prečo vidíme zmenu skladby tých pacientov u nás. Mm-hmm. Zdenko? Myslím, že boli medializované aj tie informácie, ako sa preklápa vlastne ten hazard v prospech typovania, stávkovania, hlavne aj v dôsledku covidu a vlastne zatvorených herní, ktoré boli prakticky rok, rok a pol, myslím, mimo prevádzky. Čiže zrejme tí ľudia, ktorí to hranie potrebujú, tak buď si našli teda alternatívu v typovaní, stávkovaní, k vlastne do kamenných herní sa nedalo dostať. A pritom to typovanie a stávkovanie zdanlivo teda vyzerá to byť ten prístup taký sofistikovaný cez online, ale keď si uvedomíme, že počas lockdownov napríklad alebo počas výnimočného stavu napríklad sú mnohé prevádzky alebo teda väčšina prevádzok zatvorených, tak napríklad sú otvorené benzínové čerpadlá a tam je možné stávkovať. Bola otvorená alebo je otvorená pošta, kde je rovnako možné kúpiť si losy, zúčastniť sa rôznych iných týchto, by som povedal, hazardných produktov. Takže koniec koncov aj potraviny, donášky, čo mali, keď mali otvorené pri okienku, tiež majú vlastne tie aplikácie, ktoré poskytujú možnosť staviť. Takže aj toto je asi príčina alebo jedným z dôvodov, prečo sa to vlastne preklopilo až takým spôsobom, že tie kamenné herne alebo ten biznis v rámci kamenných herní sa prepadol až o viac ako dve tretiny, myslím. O 60% bol taký ukazovateľ, takže naozaj dramaticky. A ono už pred tým 2019 vlastne bola tam nejaká legislatívna úprava, myslím, 2018-2019 alebo v tomto rozmedzi, ktorá zapríčinila to, že napríklad, keď som si pozeral výsledky asociácie členov, ktorí sú v AZAH, to je Asociácia zábavy a hier, tam asi 22 členov, myslím, aktuálne, tak vlastne oni mali pred tou legislatívou tržby niekde na úrovni 500-600 miliónov, potom im to spadlo na 400 a potom vlastne sa to celé v podstate rozpadlo tým, že vlastne tých 66% bol prepad. Takže aby sme vedeli, o akých číslach sa bavíme, sú to v ráde stovky miliónov eur, ktoré vlastne tam idú, ale zase naproti tomu, keď si pozrieme, ja neviem, z Finstatu alebo z iných výročných správ, výsledky lotérie typovacích spoločností, tak tam sa top 4, top 5 spoločností píši tržbami na úrovni takmer 2 miliard eur. Mm. Čo je závratný nepomer a závratné číslo. A hlavne myslím si, že je zásadné alebo dôležité ten trend, že trend pri tých, ako aj Adam spomínal, pri tých klasických hracích automatoch a klasických herniach ide strmhľav dole a trend pri typovaní a stávkovaní ide strmhľav hore. Mm-hmm. Ono, zachytil jsem zprávu, že vlastně kamenné
kamenné prodejny, kamenné herny tvoří jenom jednu třetinu z objemu finančního hazardu na Slovensku aktuálně. Přičemž stát vlastně dost omezoval právě tyto kamenné herny, ale de facto je, může být i škodlivé, že třeba ty losy se dají koupit na poště. Důchodci si vyzvedává výplatu, řekne, tak já si ještě koupím nějaký los. A přitom, kdyby si to takto spočítal, tak jsou to sumy, které může za ten rok vyhodit poměrně vysoké na takovéto věci. Ano, souhlasím s tím a vlastne je to aj záležitosť alebo problematika naozaj tej dostupnosti, že ono sa to tak rozrástlo, že tá dostupnosť, myslím, týchto, tejto časti, tohto segmentu hazardu, že je to asi v neprospech, by som povedal, tých občanov, obyvateľov, v podstate spotrebiteľov, alebo nejakým spôsobom aj oni idú, dajme tomu, na tú pumpu možno s nejakým iným cieľom alebo zámerom. Keď už tam je, no tak si za 5 euro dá nejakú stávku. Tí dôchodcovia, ako si spomínali, idú si zobrať každý mesiac tú penziu. Keď už tam sú, tak babička si kúpi za 3 eurá ten los. No ale toto, keď sa deje pravidelne a deje sa to 100 000 ľuďom, no tak je to samozrejme veľký objem peňazí, ktorý v podstate zabezpečuje to, že tento segment prudko rastie. A nejakým spôsobom mám pocit, že sa s tým nepracuje a že napriek tomu, že aj mediálne tie správy sú, by som povedal, palcovými titulkami, tak v podstate nepostrel som žiadne. Ani legislatívne úpravy, ani nejaké kroky, ktoré by boli už len minimálne v súlade, dajme tomu, s programom vyhlásením vlády, lebo to je na tejto strane. Tak budú v tej legislatíve, v rámcoch tej legislatívy sa budú tí prevádzkovatelia samozrejme držať. Ale tak sa nad tým tak zamyslím, že politici sú, mají každý svoj pravidelný fixní plat, nepřijímají žádné úplatky, nikdo z nich nepřijímá úplatky. Jak je potom možné, že se tento biznis tak rozšiřuje? Co z toho ti politici mohou mít, že ty typovací společnosti se tak rozmáhají a jsou úspěšné a dají se jejich produkty koupit tak snadno a vidět tak snadno? Teď to je spíš řečnická otázka. Já si nechci, abyste mě někdo na to odpovídali. Může mať jednu poznámku krátku. Tím, že vlastně štát je priamo zainteresovaný na tomto trhu formou štátnej společnosti Typos a samozřejmě tie tržby a vidno to na jej raketovom raste tržieb, že je zřejmě zaujímavé aj pre politikov, aby tento systém profitoval a aby mohli pod zámienkou podpory, dajme tomu športu, tieto veci držať, alebo teda nejakým spôsobom to nešnurovať. Ale i tak Typos přece politikom žiadne úplatky nedáva. Jak je to možné, že tie politici se... Protože politici by mohli klidne vydelávať i na iných státních společnostech. Nemuselo by to byť zrovna Typos. To je dobře. Asi... Nemáme zde žádného politika. Vzpomněl jsem si, co jsem měl původně na mysli. Když mluvíme o tom typování a o profesionálech, teda, že někdo se tím může chtít živit, přičemž když jsem dával upoutávku ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince, tak byla tam včera u té upoutávky názor, že třeba v Británii ty typovací společnosti mohou výrazně dotovat a sponzorovat něco a že jsou lidé, kteří se prý tímto dokáží profesionálně uživit. Já bych měl na to takový názor, že i na straně těch typovacích společností jsou profesionálové, kteří se snaží nastavit algoritmy tak, aby typovací společnosti jako celku finálně vydělávaly. Čili jednoduše, pokud někdo vždy pravděpodobně, podle mého laického názoru, to riziko
bude vyšší než pravděpodobnost výhry. Pokud by někdo v té typovací společnosti například přišel na to, že něco je nevýhodné, tak jednoduše může snížit poměry kurzy, při kterých je možné něco vyhrát. Adam, dívám se na to správně? Že ty typovací společnosti, které takto nastavují ty kurzy a poměry jsou vlastně zaměstnávají pravděpodobně velmi dobře placené profesionály, kteří jsou z největší pravděpodobností lepší profesionálové než ti, kdo sází? Neviem presne, ako to funguje. Čo sa týka automatov, tak pravdepodobnosť výhry je stanovená zákonom, čiže tam sa nedá s tým nejako hýbať. Mm-hmm. Čo sa týka nastavovania kurzov, pristávok na športové zápasy, poznal som, z hodou okolností to boli naši pacienti niektorí, ktorí pracovali zároveň pre stavku spoločnosť. Čiže neviem, že či sa oni dajú považovať za... A samozrejme majú s tým vlastnú skúsenosť, bohatú, ale v určitej fáze života sa im to vymklo spod kontroly. Čiže no, tak asi zamestnávajú niekoho, kto musí sa v tom nejako orientovať, vyznať. Ale myslím si, že skôr to funguje tak, že oni už majú na to nastavený nejaký systém, nejaké procesy a proste zaučia do toho kohokoľvek, kto mal to záujem a tam pracuje, ale možno, že sa mýlim, neviem. Existuje podľa tebe nieco ako zodpovedné hraní nebo zodpovedné sázení? Tvoj názor? To slovné spojenie zodpovedné hranie pochádza od prevádzkovateľov hazardných hier, ktorí a nie je veľmi akože obľúbené alebo povolí inštitúciám ako Svetová zdravotnícka organizácia a podobne, lebo teda implikuje to, že existuje aj zdravý spôsob hrania. Čo, a to je na diskusiu, lebo napríklad pri alkohole vieme, že neexistuje množstvo alkoholu, ktoré by prinášalo so sebou viac benefitov ako rizik pri jeho vypití. Vždy obsahuje viac zdravotných rizik ako benefitov. Pri otázke hazardného hrania je, to nie je také jednoznačné. Že tam ako nedávno bola publikovaná štúdia, ktorá sa snaží nastaviť alebo teda definovať, že koľko hazardu je ešte ako keby bezpečná pre toho spotrebiteľa. Kto tú studiu platil? Pravdepodobne, toto je veľký problém výskumu v oblasti gamblingu, pretože je málo grantových spoločností alebo teda mechanizmov na financovanie nezávislého výskumu. Čiže väčšinou sa na tom financovaní podieľajú aj prevádzkovateľe hazardu. To však nemusí nevyhnutne znamenať, že majú moc ovplyvňovať výsledky. Že je to akože konflikt záujmov a je možné, že sa to deje, ale nie je to, nedá sa to zobrať, takže určite to je tak. Dobre. No a ide o to, že pri gamblingu je to ťažšie proste nastaviť. No ale čo znamená to zodpovedné hranie? Že skôr presnejší termín je nejaké rekreačné hranie alebo hranie, kde sú nízke rizika poškodenia. Na úrovni jednotlivca, samozrejme. Že to je vždy na úrovni jednotlivca. Na úrovni celej spoločnosti to je tak, ako sme hovorili na začiatku. Hej? Že tie náklady na sanovanie všetkých tých škôd sú vždy vyššie ako zisky. No a používa sa to v súvislosti tento termín s určitými opatreniami alebo určitými intervenciami, ktoré majú zabezpečiť to, aby tí hráči, aby u nich nedošlo k poškodeniu alebo teda k rozvoju závislosti počas toho hrania alebo k nejakým vysokým finančným stratám a podobne. No a tiež boli publikované štúdie, ktoré hovoria o tom, že tí hráči, ktorí nie sú považovaní za problémových, hej, že nespĺňajú, nemajú nejaké symptómy poruchy v dôsledku hazardných hier, nevyvinuli sa u nich nejaké výrazné problémy v dôsledku toho hrania, tak oveľa častejšie siahajú po tých opatreniach. A tie opatrenia sú napríklad stanovenie si limitov, koľko môžem prehrať za jednu hru, hej? Alebo koľko môžem prehrať za mesiac, povedzme. Alebo sú to opatrenia typu, koľko času strávim tým hraním. To sú väčšinou také, ktoré si ten hráč stanovuje sám. Potom sú aj také, ktoré môžu byť stanovené zhora alebo regulované štátom alebo ja neviem, vyšším územím celkom, záleží od toho, že aké je zriadenie v tej ktorej oblasti. A
To sú napríklad registre, teda samovylúčenie, u nás je to, sa to volá registre vylúčených osôb z hazardu. Potom nejaké vyskakujúce, napríklad pri online hraní vyskakujúce odkazy, hej, že už hráte tak a tak dlho, toľko a toľko ste prehrali, zastavte sa, zamyslite sa, že či ste chceli toľko prehrať a chcete pokračovať a tak ďalej. Čiže toto všetko sú tzv. Nástroje zodpovedného hrania, ale ukazuje sa, že po nich siahajú, tak ako som už naznačil, skôr ľudia, ktorí nemajú veľmi predispozície na to, aby sa u nich rozvinuli nejaké závažné problémy a práve tí, ktorí tie predispozície majú, tak ich nevyužívajú častejšie. Čiže toto je taký problém toho takzvaného Reno modelu používania tých nástrojov zodpovedného hrania. A potom je ešte model verejného zdravia, ktorý hovorí o tom, alebo snaží sa presadzovať, že tá zodpovednosť by nemala byť na tom hráčovi, ale mala by byť stanovená buď štátom, alebo štát by mal nariadiť prevádzkovateľom toho hazardu, že tie nástroje zodpovedného hrania musí byť povinné. Že každý hráč by si povinne mal nastaviť nejaké limity, alebo ani si nemusí nastaviť limity, ale že v tom hazarde je nejaký strop, aká vysoká má byť stávka na jeden zápas, povedzme, alebo na jeden tiket a tak ďalej. Zabudol som, čo sa chcel povedať. Pohode. Zdenko, tvoj názor na toto? Zodpovedné hranie existuje? Predtým ešte ako zodpovedné hranie, tak predsa im ale napadlo na tú otázku predtým, ako sme sa bavili, alebo teda si mal otázku, čo z toho majú tí politici. Tak vlastne keď som si pozeral tie rôzne mediálne výstupy, tak napríklad správa Najvyššieho kontrolného úradu za minulý rok komunikovala výrazné porušenia zákona. Napríklad, že štát používa vybrané odvody netransparentne a bez pravidel. Čiže výťažky hazardných hier nesmerujú do prevencie hazardu a to, že nejaká časť sa potom teda ujde, dajme tomu nejakým športovým zväzom, klubom, akciám, tak to je, by som povedal, z tých 2 miliárd, a to sú 2 miliardy iba tí 5 najväčší hráči na trhu s typovaním, tak to je kvapka v mori. Takže si sa pýtal, čo politici, tak toto politici, že teda zrejme majú k dispozícii nejaké zdroje, ktoré potom presúvajú alebo posúvajú, pridelujú dla svojich cieľov, zámerov, sľubov a tak ďalej. Mm-hmm. Zodpovedné hranie, a ten názov asi nie je úplný, lebo ono by to malo byť zodpovedné nehranie. Čiže skôr by som teda sa vyjadril v tom zmysle, že ťažko si predstaviť. No, zodpovedné hranie je vtedy, keď si s partiou idem v stredu začútať fotbal. Tak to je zodpovedné hranie, že sa tam aj trošku teda nejak vypotíme, popreháňame, vybijeme energiu, tak to by sme si mohli nazvať zodpovedné hranie. Ale zodpovedné hranie je, když si jdu s deckama zhrať Osadníky nebo Carcassona nebo Pandemic. Napríklad. Ale čo sa týka tohto segmentu, všetky tieto také priateľské pomenovania hazardu, sa mi zdá, že to je práca vlastne tých marketérov a presne ako Adam povedal, s touto iniciatívou tiež prišli vlastne a keď si to tak môžeš pozrieť, alebo si kto môže pozrieť, že kedy s tým prichádzajú tí prevádzkovatelia práve tých lotérií a stávkových spoločností, no je to vždy vtedy, keď dojde na pretras, že by sa im mali zvyšovať dane, poplatky, odvody, inak sa nejak sťažiť im to podnikanie, tak vtedy vždy nastúpi PR a výroja sa vtlačí články s názvom Zodpovedné hranie, ktoré potom postupne sa aplikujú do rôznych prospektov, manuálov, reklamných šotov, výročných správ a tak ďalej. Mm-hmm. Je to takový marketingový oblbovák, inými slovy. Ja to tak vnímam, lebo ja to spojenie mi pripadá ako by som povedal, že tak, že ako byť obarený studenou vodou. Mm-hmm. Asi také prirovnanie, že nie moc to koreluje. Mm-hmm. Ale účel svetí prostriedky, takže. Mm-hmm. Ono, aby sme zase nebyli kritičtí jenom k těm typovacím společnostem a k politikům. Typovací společnosti, kdyby měly být úplně upřímné, tak by řekli,
My víme, že chcete utrácet peníze. My vám od těch peněz pomůžeme. A občas vám trochu něco vrátíme, abyste neměli tak zlý pocit. To by asi bylo takové upřímné prohlášení. Ještě bych tomu mohli dodat. A budeme se snažit na vás vydělat co nejvíc. Já trošičku, ale abych nebyl kritický jenom k politikům a k těm společnostem. Bez toho, aby tu byla ta poptávka, by tento celý trh neexistoval. Proč je sakra pro lidi tak těžké najít si něco jiného, co by je vzrušovalo, co by je bavilo? Proč je pro lidi tak těžké najít si nějaké hobby, které by je naplňovalo, kdyby zažívali adrenalin? Příklad, já jsem si teď pořídil celotělový neoprén a ještě i rukavice neoprénové a ponožky neoprénové a včera jsem plaval kilometr tady v jezeře, co máme. Ta voda měla asi 6 stupňů Celsia, tak to je celkem slušný adrenalin, si myslím. A prostě těch adrenalinů by se dalo vymyslet víc, co lidé mohou dělat. Proč? Je to tím, že jsou lidé hloupí, nebo že nemají dostatečnou fantazii, že prostě si neřeknou, Koruník šupa, já tady utrácím takové peníze, které kdybych dal do něčeho jiného, tak bych mohl mít nějaký super zájem. Možná pokud nemám třeba nějakou partnerku, tak bych tam ještě potkal nějakou sympatickou dívku. A nebylo by to jenom o tom, že sedíme doma u televize a pojídáme lupenky a konzumujeme nějaké pivo k tomu. Je to o takové nedostatku představivosti, nedostatku fantazie? Adam, co myslíš ty jako psycholog? Neviem, že či sa to dá zjednodušiť na jednu príčinu, že prečo ľudia hrajú. To je podobne ako s alkoholom, hej? Že prečo ľudia. Tiež to stojí peniaze nejaké, asi menej ako hazard, ale záleží od toho, že kto pije, jak to hrá. A tiež to si vyberá nejakú daň na zdraví, dokonca alkoholové vyššiu vo väčšine prípadov ako hazard. Čiže rovnakú otázku si môžeme klásť, že prečo ľudia pijú. Keď si povedal, že prečo nejde sa plávať do studenej vody, tak lebo je to jednoduchšie asi, že môžem doma s herňou vo vrecku v mobile proste z gauča zažiť to vzrušenie a ešte aj niečo vyhrať. Niektoré, alebo teda v anglosaskej literatúre sa rozdielujú hazardné hry na Game of Chance a Game of Skills. Tie Game of Skills sú napríklad stávky na športové zápasy. Hej? Že tam zohráva síce často nie veľmi významnú, ale nejakú úlohu aj to, že sa akože orientujem v tom športe. Že som sportovní fanoušek. No a často je to aj o, a hlavne ľudia, ktorí majú predispozície na rozvoj ťažkosti v dôsledku hazardu, tak sú dosť súťaživí. Čiže je to jeden z aspektov, že ja sám sebe, ale potom aj iným, keď sa to podarí, potvrdím, že to naozaj viem odhadnúť, že sa v tom vyznám a podobne. A potom tie financie sú ešte tiež dôležité, že ukazuje sa, že, a teda ja sa venujem skôr už tým patologickým stavom, že ľudia, ktorí majú poruchu dôsledku hrania hazardných hier, tak takmer u všetkých je taký zvýraznený, finančne zameraný sebaobraz alebo sebaponiatie. Čiže to také... Co je to finančný sebeobraz, sebeponiatie? Že to, že mám financie alebo mám proste nejaké znaky, ktoré vychádzajú z toho, že mám viac peňazí, lepšie auto, lepšie, neviem, dom a tak ďalej, je veľmi dôležité preto, aby ja som sa cítil dobre, a aby som bol, alebo aby som si myslel, že aj ostatní ma posudzujú ako hodnotného človeka. Hej? Že moja hodnota je spojená s tým, že... Snažíš sa vypadať bohatší, než sú? Nie, môžu byť aj bohatí. Je to o tom, a chci, že... aby to bolo vidieť. Áno. Aha. Ale môžu to vidieť tak, že nemusia chcieť, aby to bolo vidieť, ale keď vedia, že majú tie peniaze, tak je to pre nich dôležité a cítia sa hodnotnejšie. Mm-hmm. A čím je ako keby toto výraznejšie a respektíve nie sú tam iné aspekty budovania si vlastnej hodnoty, že tie financie sú také centrálne, tak tým je väčšie riziko rozvoja tej poruchy a aj ľudia, u ktorých dominuje ten finančne zameraný sebaobraz a sú v liečbe, tak väčšinou majú akože sú na tom horšie, hej, že tá symptomatika je závažnejšia. Ale to som trošku odbočil, čiže toto je ďalší dôležitý motív, že prečo nejdu ľudia skákať bungee jumping, ale stávkujú, že
keď skočím bungee jumping, nevyhrám žiadne peniaze. Hej, keď si stavím, tak... Možná, kdyby tam dole byla nejaká stovka umístená, ktorou když sa ti podaří chytnúť. To ešte nikoho nenapadlo, kdo provozuje bungee jumping, že utrhněte tú stovku, ktorá je dole, a nechte si ji. Dobre. Promiň, to bolo na okraj. Pokračuj ešte, jestli k tomu máš co doplniť. No a potom sú ďalšie, znova sa vraciam k tomu, že čo sú motívy ľudí, ktorí už sú rizikoví z pohľadu rozvoja poruchy, tak to je to, čo som aj v úvode spomínal, že to hranie u mnohých ľudí funguje ako spôsob zvládania negatívnych emócií, čo je silný motív, že keď sa necítim dobre, idem si zahrať do herne, kde som odseknutý od zvyšku sveta a ten automat mi ponúka nejaké... Útekové místo. No. Takže... Toto je okay. Ďalší motiv, hlavne pre ľudí, ktorí majú nejaké ťažkosti iné psychické. Ešte než pustíme zde nejaké slovo, pretože už sa nadechuje. Máš pocit, že by ti pacienti, ktoré máš, byli lidé s nižším IQ? Nie, akože v liečbe vidíme ľudí, ktorí kopírujú vzdelanostnú úroveň populácie, čiže aj s vysokoškolským vzdelaním, aj so stredoškolským vzdelaním, aj s nízkym vzdelaním. Ale ľudia s nízkym vzdelaním a z takých ako socioekonomicky slabších skupín sú viac ohrození hazardom, ale to, ako dá sa to zjednodušiť na to, že jednoducho majú menej peňazí a keď ich prehrajú, tak rýchlejšie to pocítia. Dobre. Zdeňko, máš slovo? Ty? Ďakujem. No ja by som k tomu povedal toľko, že ešte sme jednu negatívnu externalitu opomeli, a to je fajčenie. To máš vlastne taký istý, by som povedal, tie dôvody, ktoré Adam teraz spomínal, rovnako platia alebo môžu platiť pre užívanie alkoholu, rovnako pre fajčenie, kde sa ľudia snažia odreagovať alebo ukludniť práve nejakou to cigaretkou a teda vlastne to hranie. A to hranie, alebo teda najmä to typovanie, je vlastne dneska už na nás vykukuje odšadiaľ. A to, že je také rošie, bola kedy nebolo možné na pumpe typovať, nebolo možné na pošte si kúpiť losy, nemal si v televízii 24-hodinovú rotáciu spotov s fešným chlapíkom pri mori, a stačí si vsadiť asi tam aj ty. Takže toto tých ľudí, tá četnosť, početnosť tých reklám a to nasadenie, hlavne v televízii, v rádiách, outdoory, ako to je silná zbraň. Nenadarmo každý rok stúpajú tie náklady, ktoré tieto firmy do toho dávajú, a je to nemalá čiastka. Mně je trochu smutno, když sleduji nějaké sportovní přenosy a okamžitě následně jako první reklama je, nebo primární reklama je reklama na nějaké typování. Protože ono to podle mě svědčí trochu o chudobě společnosti, chudobě ducha. Sponzorem, partnerem velkých a významných sportovních akcí by mohly být jakékoliv firmy. Firmy, které dělají něco užitečného, firmy, které prodávají něco doopravdy potřebné. A ne takovéto společnosti, které prostě vědí, že já, když tam budu mít okamžitě potom reklamu, tak vydělám tolik a tolik. Nesleduji tedy ty kanály, ty samé identické kanály třeba v západní Evropě, ale tipnul bych si, že tam budou mít reklamu i společnosti, které třeba prodávají nějakou, nemusí být vždycky za každou cenu zdravá výživa, ale prostě, které prodávají něco, co je přínosné, co je mnohem smysluplnější než toto. Nemusíme daleko chodit, stačí jít do České televize, do České republiky, a tam vidíš, že ta rotácia těch spotů nie je taká četná, z pravidla až vo večerných, respektíve nočných hodinách. Disclaimery jasne upozorňujú aj v televízii, aj v rádiách na to, že to môže spôsobiť závislosť. To znamená, že je to už disclaimer, nie by som povedal tej spoločnosti, ale
takmer až vyhlásenie ministerstva zdravotníctva, alebo teda zdravotníkov, alebo týchto autorít, že pozor, do čoho sa môžete dostať. A ešte, čo sa týka, dáme tomu, aj fajčenia, možno si spomeniete alebo spomínate na to, ako, dáme tomu, v rokoch 70-tych, 80-tych cigaretové monopoly sponzorovali Formulu 1. Každý jeden monopost vlastne mal na sebe, bol vo farbách toho, tej ktorej značky. Takže a proste prišiel čas a odišlo to. Prestalo to a dneska aj v tej branži proste sa to nenosí, ako by som povedal. Mm-hmm. A takto postupujú aj v ďalších alebo v iných krajinách, že vlastne tá, jednak teda tá dostupnosť toho styku s tou značkou. Lebo tie formule, to je jedna z najsledovanejších akcií športových celosvetovo. To sú miliardy ľudí, ktoré to sledujú. Podobne ako futbal, hokej a tieto vybrané športy. A práve preto zodpovedné by bolo, keby naozaj tieto týmy sponzorovali skôr spoločnosti, ktoré nejakú tú pridanú hodnotu majú niekde inde. V tom, že si nalákajú svojich klientov a že v podstate strážiť, ošetrovať, aby vlastne si ich týmto spôsobom udržiavali a udržiavali, respektíve zvyšovali, lebo dneska je to o tom, zvyšovali si svoje tržby. Mm-hmm. Tým pádom zvyšujú aj nároky na tú zdravotnú starostlivosť tých ľudí, ktorí tomu prepadnú, tých ľudí je stále viac. Tí, ktorí, dajme tomu, boli iba začiatočníci, z nich sa môžu stať pokročili, môžu prejsť do ďalšieho štádia. Čiže to sú, ako aj Adam spomínal, to sú potom enormné náklady. Ja neviem, my na Slovensku máme snáď, ja neviem, či 2-3 strediska, alebo teda, neviem, že u pána doktora Okrúhlicu, niečo je na Prednej Hore. Myslím tým pádom špecializované ústavy, ktoré vedia s takýmito ľuďmi pracovať a ktorých vedia teda dostať do nejakej kondície, lebo to má nielen dopady, dajme tomu, na zdravie, ale to má často dopad na rodiny, na rozvraty rodín. To má dopad potom, dajme tomu, na finančnú situáciu, z čoho vyplývajú, dajme tomu, exekúcie, ktoré potom, keď sa nakopia, tak zrazu nevieme, čo s tým a hľadáme, ako z toho vykorčulovať a ako spraviť zákon a zákonom im to odpustiť. Ale keby sme tomu predchádzali a by sme sa snažili skôr znižovať podiel týchto hazardných hier a hazardného hrania, tak to by bolo zodpovedné. Cieľ by bol zodpovedný a som už videl aj v rámci medzinárodných štúdií a samozrejme aj článkov. Veľká Británia, Marlboro už vyhlásilo, že myslím, do 10 rokov prestane tam predávať cigarety. Nový Zéland, kde tiež si dali záväzok, že budú nefajčiarska krajina. Takže tie projekty alebo tie plány, tie spôsoby určite sú. Len treba sa na to pozrieť a treba sa na to pozrieť z tej stránky, že dobre, ako keby podnikanie v nejakom segmente sa utlmí alebo zníži, alebo tak ako hovoríš, zrejme v nejakých objemoch by to málo mohlo fungovať, však v pohode, ktorí majú, by som povedal, tú silu a vedia, kedy prestať, tak OK, ale vlastne ako ochrana pre tých ostatných, pre tých, ktorí, dajme tomu, neodolajú i či tej reklame, či tým podnetom, ktoré pravidelne stále dostávajú na všetkých verejných miestach, ku ktorým idú s iným cieľom, kto chodí na pošty. Na pošty chodia dôchodcovia a sociálne prípady, nie? Ano, my se můžeme nechápat, když třeba zaregistrujeme zprávu, že nějaká rozvojová země nechala zahraniční společnosti vyplundrovat přírodní bohatství, ať už může jít o ropu nebo o zlato nebo jiné vzácné nerosty. A následně mají poškozené životní prostředí a náklady na tuto nápravu jsou, pokud by to chtěli jít, jsou mnohonásobně vyšší než to, co jim to způsobilo. Ale toto je vlastně to samé plundrování duší lidí. Je to
Je to v tom, že my vám dovolíme, abyste tady nadělali obrovské škody, které budou stát násobek toho, co vy vyděláte, ale nám je to jedno, prostě my chceme teď momentálně okamžitě nějaký přínos, nějaké peníze, které dostaneme, které se dají na něco použít a budoucnost nás nezajímá. Adam, je něco, co by si k tomuto chtěl dodat ještě? Nebo ti můžu položit další otázku rovnou? Asi nič, možno, že sa k tomu ešte vrátime, že existujú napríklad v prípade alkoholu tzv. Na dôkazoch založené postupy, ktoré znižujú spotrebu na celospoločenskej úrovni a pri alkohole platí, že so zniženou spotrebou sa aj znižuje výskyt porúch v dôsledku užívania alkoholu. Ale to Zdenko, neviem, či ešte nemám v pláne o tom hovoriť, tak to nechám jemu a keby sme sa k tomu teda už nedostali, tak to možno, že ešte na záver poviem. Adam, je něco, co se podle tebe dá společnosti nabídnout mimo sázení a typování a hazardní her a co by mohli lidé přijmout jako náhradu a co by nebylo tak škodlivé? To je velmi těžká otázka. Já jsem kdysi jsem zažil takovou situaci, kdy jeden přítel si našel přítelkyni, která se nám až tak nezdála. A prostě, jestli mu máme něco říkat, nebo mu nemáme co říkat, ale jiný přítel na toto reagoval slovy, že nebuďme negativní, pokud mu nemáme nabídnout co lepšího. Pokud mu nedokážeme nabídnout jinou možnost. Tak prostě neříkejme nic, nebuďme negativní, protože nemáme variantu. A otázka zní, jestli něco takového by nestálo za to vymyslet a jestli něco takového se nedá vymyslet. No, tak jako celková spokojnost s životem bez stálkování je to, že čo může viesť k tomu, že tí ľudia ani im to nenapadne, že by si stavili. Ale to nie je záruka, lebo aj ľudia veľmi spokojní, naplnení s rozvinutým systémom hodnôt a tak ďalej, môžu stávkovať, takisto ako môžu piť nejako striedmo a tak ďalej. Pretože aj čo sa týka alkoholu, aj čo sa týka tabaku, aj čo sa týka drog, tak nikto nezačína s týmito vecami s myšlienkou, že ja sa stanem závislým, alebo že ja si spôsobím problémy v dôsledku tohto správania. To je akože typické, že nikto s tým nezačína, že by takto chcel dotiahnuť, alebo že by chcel mať takú kariéru, respektíve... Že ja chci zničiť život své rodiny, tak presne. Proto do toho jdu. Áno, ale proto sú ľudia, ktorí majú na to predispozície, ako som spomínal, a u ktorých sa môžu tie okolnosti životné proste zísť tak, že sa tie problémy rozvinú. Čiže neviem, či existuje taký nejaký jednoduchý recept, že čo tým ľuďom ponúknuť, ale možno, že sa vrátim k tomu, čo som tak záhadne pred chvíľou hovoril a nedokončil som, že existujú opatrenia na úrovni celospoločenskej, ktoré môžu znížiť to hranie hazardných hier a tým pádom môžu aj znížiť počet ľudí, ktorí s tým majú ťažkosti. A to je znižovanie dostupnosti, čo sme tu už veľakrát spomenuli počas našej diskusie. A to sa dá robiť veľmi rôznymi spôsobmi. Zakázať, aby to prodávali na poštách napríklad a na čerpacích stanicích. Že by to boli len špecializované predajne, ako napríklad sa to deje s alkoholom, povedzme, v niektorých krajinách severských a podobne. A ešte by k tým specializovaným kamenným prodejnám museli povinne posadiť minimálne 2-3 žebráky, aby ti, kdo přichází dovnitř, videli, jak teoreticky mohou skončiť. Odstrašovanie nie je väčšinou veľmi úspešná stratégia, ale možno, že niekoho by to presvedčilo. Potom regulácia reklamy, čo je v prípade Slovenska asi niečo, k čomu by sme mohli a mali pristúpiť, lebo naozaj ten mediálny priestor je doslova zaplavený tými reklamami a absolútne to nie je regulované, že v akejkoľvek časti dňa počas športových zápasov, ktoré sledujú deti a vidia reklamy ako... že ten šport nie je zaujímavý, kým si nevsadí človek a podobný narratív majú tie, alebo to, že budem niekde na Bahamách sa slniť, keď si podám loto a podobne.
Čiže tá reklama sa dá regulovať a myslím si, že by sa mala. A to je v prípade znižovania spotreby alkoholu účinná stratégia na celospoločenskej úrovni. A potom ďalšou stratégiou, ktorá už je v prípade hazardu trošku ťažšie realizovateľná, je zvyšovanie ceny. Pretože ten hráč neplatí za to, že si platí tú stávku, ktorú vsadí, ale neplatí za to, že môže sedieť v herni, povedzme. Ale to sa dá zaviesť teoreticky. V Singapúre sú kasína, je tam hazard veľmi rozšírený, ale hrá sa tam na takej úrovni, že človek, ktorý vstupuje do toho kasína, musí zaplatiť pomerne vysoké vstupné. Čiže to diskvalifikuje aj tie ohrozenejšie skupiny z toho hazardu, aj zvyšuje tú cenu toho hazardu, že človek si už rozmyslí, že či tam pôjde alebo nepôjde, keď už má také vstupné zaplatiť. No a čiže toto sú tri opatrenia, ktoré fungujú v prípade alkoholu a je veľmi veľká pravdepodobnosť, že by fungovali aj v prípade hazardu. Takže tak. No ale možno, že aby sme mali predstavu, že na Slovensku je za celý život sa venuje hazardným hrám aspoň raz v živote menej ako polovica populácie od 15 do 65 rokov. Čiže není to až tak zlé. Nechcem to zľahčovať, ale možno to byť horšie, tak by som to povedal. A z tých, to je zhruba 640 tisíc ľudí, 650 tisíc. A z týchto je zhruba štvrtina takých, ktorí sú ohrození rozvojom poruchy v dôsledku hrania hazardných hier alebo problémovým hraním, že už sú u nich prítomné nejaké problémy. Čiže zhruba jedna štvrtina, okolo 150 tisíc ľudí. A potom ešte trošku viac ako polovica z týchto rizikových sú ľudia, ktorí už potrebujú pomoc. To je nejakých 86 tisíc ľudí na Slovensku. Do liečby zďaleka nestupuje tak veľa ľudí, ale to je aj v prípade iných závislostí. Volá sa to tzv. Treatment gap, že koľko ľudí v populácii už splňa kritériá pre danú poruchu a koľko sa lieči. Ten bohužiaľ pre patologické hráčstvo nemáme úplne vypočítaný, aj keď z týchto čísel by sa dal vypočítať. Len to je tiež komplikované, lebo my nevieme úplne presne, koľko ľudí sa lieči na Slovensku kvôli patologickému hráčstvu, lebo Národné centrum zdravotníckých informácií zbiera údaje takým spôsobom, že nevieme presne, koľko ľudí sa lieči ambulantne, vieme presne, koľko ľudí sa lieči ústavne. A väčšina sa lieči ambulantne, čiže to je trošku problém. No ale v prípade alkoholu je treatment gap 80%. Čiže 20% ľudí, ktorí spĺňa kritériá pre poruchu v dôsledku užívania alkoholu sa lieči, 80%, ktorí majú túto poruchu, sa nelieči. Predpokladám, že v prípade patologického hráčstva to bude veľmi podobné. Čiže to je ďalšia vec, ktorá by sa dala urobiť na znižovanie tých dôsledkov, že vtiahnuť tých ľudí do liečby nejakým spôsobom. A to je znižovanie stigmatizácie, že s tým je spojená veľká stigma, že niekto, kto trpí závislosťou akéhokoľvek druhu, tak sa hanbí vyhľadať pomoc. Lebo je to považované za nejaký poklesok morálny, za nedostatok silnej vôle a tak ďalej. A pritom je to ochorenie. Posledný webinář, ktorý som dělal, byl s človekem, ktorý sa dostal na osobní finanční dno. A ten hovořil, že vlastne nejtěžší bylo přiznat to svému okolí, vyslovit to, že má tyto problémy, přiznat to sám sobě. Takže i toto bude pravděpodobně velmi identické. A potom ďalšia vec je informovanie tej verejnosti o možnostiach, ktoré majú, čo som vďačný, že tu môžem o tom hovoriť, lebo toto je jeden zo spôsobov. Lebo mnohí ľudia na Slovensku si myslia, že liečba závislosti znamená, že niekde má na 3 mesiace zavru. Čo tak nie je. A väčšina ľudí sa lieči ambulantne. Tie ústavné liečby sú v prípade nejakých ťažších stavov, alebo že tá liečba nie je dostatočne dostupná na to, aby človek mohol chodiť ambulantne, tak vtedy naozaj hospitalizovaný. Ale Trochu nám vypadávaš. Aha, neviem, čo posledné ste počuli. Okay. Zdenko, vypadáva... Nie, mne nie. Ja som OK. Zdenko, vypadáva tobie Adam také, nebo nie. To je jenom u mne? Problém nie. Na mém příjmu. Ja som OK. Dobře, tak potom v pořádku. OK, vyhazujeme to, že máme nestabilní internetové spojení. To se mi ešte nestalo. Dobře, pozoruhodné. Máme posledních několik minut. Ano, můžeš. Som tam dal jednu takú podotázku, že tipni si, koľko dali spoločnosti do reklamy za rok 2021. Je top 3, 4, 5. Já si mám tipnout? No. Do reklamy?
Na typování. 80 milionů euro. 105. OK. Z toho najviac dal napríklad štátny typos. Viac ako 77 miliónov. OK. Takže 80 miliónov vlastne štát cez štátnu firmu dá do hazardu, ktoré potom musí, by som povedal, tie obete alebo tých ľudí, či už zdravotne alebo finančne, sanovať. To mi nepríde ako dobrý deal. Kdyby těch 80 milionů dokázali dát na něco jiného, bylo by to mnohem užitečnější. A to ještě v roku 2019 dali 27. Čiže to je drastický nárast. A samozřejmě ten nárast musí potom kopírovat aj ten zvyšok trhu. Čiže pozrieť takým ťahuňom toho, by som povedal, nezodpovedného hrania. Čo ešte ďalšia zaujímavá vec je, že napríklad v Poľsku sú zisky z hazardu priamo viazané na zvyšovanie kvality liečby napríklad. Nie, alebo teda idú priamo na liečbu alebo na poradenstvo, čo u nás nefunguje. Hej? A tak ako aj Zdenko spomínal v priebehu diskusie, že dokonca sa veľmi netransparentne narába s tými peniazmi. Tak. To je tiež dosť veľký problém, ktorý keby sa nám podarilo vyriešiť, tak to môže minimálne skvalitniť liečbu. Víme ešte, jak sú na tom iné vyspelé zemne, Zdenko, prípadne? Ja by som sa ešte vyjadril k tomu, že myslím si, že toto funguje alebo môže fungovať tak preto, lebo vlastne dozor, dohľad, legislatívu, kontrolu rieši vlastne ministerstvo financií. A TIPOS je vlastne spoločnosť, ktorá spadá pod ministerstvo financií. Takže kapre si asi rybni nevypustia. Áno, toto by sa dalo použiť ako kampaň, ako antikampaň na typování, že netypujte, udeláte radosť Igorovi Matovičovi. To si povedal ty. Áno. máme nejakú predstavu, jak sú na tom iné vyspelé zemne? Máme zhruba ešte 2 minúty do konca. Zdeňko? Takéto až akože štatistiky nemám k dispozícii, ale nemyslím si, že je obvyklé, už minimálne z pohľadu, by som bol, konfliktu záujmov, aby štát vlastnil spoločnosť a podnikal na trhu so spoločnosťou ako je TIPOS. Mám za to, že áno, štát môže mať nejakú štátnu lotériu, ja neviem, vianočnú lotériu, alebo ja neviem, keď je nejaké, sú záplavy, tak sa vypíše nejaká štátna lotéria, čo by zvládlo v podstate aj nejaké, ja neviem, možno oddelenie niekde na ministerstve, ale ako mať, by som povedal, a môcť ovplyvňovať alebo neovplyvňovať legislatívu prostredníctvom svojej firmy, ktorá teda podniká v nejakom segmente, kde súperi samozrejme s privátnymi spoločnosťami, s privátnym kapitálom. To myslím si, že nie je úplne obvyklé. Neviem, či aj v Českej republike je. Myslím, že Saska je v privátnych rukách. Ale nie som v tomto špecialista, takže neviem to takto posúdiť, ale tie peniaze, o ktorých sa bavíme, ktoré sa v tomto hýbu, tak to je naozaj veľmi veľký budget. Máme zhruba poslední půl minutu. Adam, je ještě něco, co by si chtěl říci, kromě upozornění na telefonní číslo 0800 800 900, což je linka pomoci pro problémy s hraním? Nie, to jsem chcel na závěr zdôrazniť, že je to linka, na ktorú môžu ľudia v čase od 9. do 17. v pracovné dni zavolať a poradiť sa, ako postupovať, keďže sami zažívajú nejaké ťažkosti z dôsledku hrania alebo ich príbuzní zažívajú ťažkosti z dôsledku hrania. Čiže na to je tá linka zriadená. Dobre, prejme sa do budúcnosti, aby tento celý biznis byl změněn tak, že bude přinášet co nejmenší škody. Držme si palce. Děkuji, zúčastnili se Adam Korela a Zdenko Banci. Mějte všichni hezký zbytek večera. Ahojte. Děkujeme.